Začinaju správy pre 21. júnový deň na programe Rádio televízie Stará Pazova. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 63-ročného ZP z Golubiniec z podozrenia, že spáchal trestný čin násilie v rodine. Je podozrenie, že fyzicky a verbálne zaútočil na 68-ročnú manželku. Na základe rozhodnutia patričného žalobcu určená mu je 48-hodinová vyšetrovacia väzba, po ktorej pôjde na výsluch do základnej verejnej prokuratúry v Starej Pazove. Očakáva sa, že začiatkom budúceho roka bude vypísaná verejná výzva na nenávratné používanie pôdy osobám mladším od 40 rokov, ktoré sa plánujú zaoberať poľnohospodárstvom, uviedol minister bez kresla, poverený regionálnym vývojom Milan Krkobabič. Spresnil, že v Srbsku máme okolo 200 000 hektárov voľnej štátnej pôdy a plánom výboru pre dedinu Srbskej akadémie vied a umení je udeliť ju bez úhrady mladým ľuďom, ktorí chcú zostať na dedine a venujú sa poľnohospodárskej výrobe. Pôda by mala byť rozdeľovaná na základe podrobných plánov a propozícií používania. Krkobabič dodal, že je tento návrh už prerokovaný a bude odovzdaný do vlády Srbska na analýzu. Že je situácia alarmujúca, potvrdzujú aj údaje, že pomaly zaniká až 1200 osád v našej krajine. Vo viac ako 1000 dedín majú menej ako 100 obyvateľov a vo viac ako 200 dedín má najmladšia osoba viac ako 20 rokov. Výbor pre financie, republikový rozpočet a kontrolu míňania verejných prostriedkov zhromaždenia Srbska dnes schválil zmeny zákona o používaní verejných majetkov. Týmito zmenami je určené, že sa poplatky za používanie diaľníc v Srbsku zvyšujú o 12% a zmeny zahŕňajú aj návrh zákona, ktorý umožňuje začiatok výstavby Moravského koridoru. Predstaviteľka ministerstva financií Milena Tadičová na tomto zasadnutí informovala spomenutý výbor, že je zvýšenie poplatkov nevyhnutné na kvalitnú údržbu ciest a na zabezpečenie prostriedkov pre nové úseky. Z verejného podniku Putevy Srbije oznamujú, že kvôli turistickej sezóne, ktorá znamená aj intenzívnejšiu dopravu, zosilnená je aj práca na mýtnych staniciach. Tiež je 24 hodín denne bez prestávky vo funkcii aj distribúcia kartičiek. Zväčšený je počet inkasantov pre nehatený prechod na diaľniciach v Srbsku. Na 186 punktoch sa vykonáva aj predaj a doplňovanie prístrojov pre elektronické platenie. Od 1. júla bude cena telefonovania v roamingu pre občanov krajín Západného Balkánu nižšia o takmer 30%. List Politika uvádza, že ide o začiatok uplatňovania regionálnej dohody o roamingu, ktorá bola podpísaná v apríli. Ceny v prvej fáze dohody budú nižšie o 27% a od 1. júla 2021 sa očakáva úplné zrušenie roamingu pre krajiny Západného Balkánu. Dohodou sú spresnené maximálne ceny telefonovania, správ a prenosu dát, čiže mobilného internetu. Minúta rozhovoru maximálne bude stáť 22,4 dinára, maximálna cena správy bude 7 dinárov a maximálna cena 1 megabajtu dát bude 21,4 dinára. Kvôli prácam na elektrosieti z elektrodistribúcie oznamujú vypájanie elektriny na 24. jún v Starej Pazove, a to v období od 9. do 13. hodiny. Bez elektriny budú následovné ulice Masarykova, Fruškohorská, Jána Kolára, Bratov Barnákových, Zmajjovova druhá časť a Kráľa Petra I. do Novosadskej ulice. Vinné plato je tradičné podujatie, ktoré bude zajtra zorganizované v Starej Pazove po 5. krát. Cieľom je promocia sriemských vín zo Sriemu a okolia, ako aj vôbec vinná kultúra. Ako sprievodné podujatia bude tu výstava akademickej maliarky Míry Kovačevičovej, ktorá kreslí vínom, a koncert tamburážského orchestra z Golubiniec. Nevystane ani výstava kuglofu, tiež slaných špecialit. Program potrvá od 18. do 22. hodiny na plato pre s divadelnou sálou a vstupné je 300 dinárov.
Otvorením výstavy výtvarných prác škôlkarov v spolupráci s členmi umeleckého spolku Michala Geržu Naše Salaše a v organizácii predškolskej ustanovizne Lienka v Kysáči sa dnes začal 26. detský folklórny festival Zlatá brána. V základnej škole Ľudovíta Štúra je otvorená výstava poštových známok kysáčských a petrovských členov spolku filatelistov Bartský Petrovec Spoznaj svet filatelie a s filateliou Spoznaj svet. Zo sprievodných podujatí v letnej sále kultúrneho centra Kysáč bude výstava slovenské krásy a tieto výstavy si návštevníci budú môcť pozrieť až do nedele. Na zajtra večer je zahlásený koncert detského folklórneho súboru zo Slovenskej republiky, a to na zámku Zlatej brány, kde sa v nedeľu so začiatkom o 16. hodine uskutoční gala koncert detských folklórnych súborov z celej Vojvodiny. Tohto koncertu sa tradične zúčastnia aj detské skupiny Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Pred nami je teplý, ale premenlivý víkend s možnosťou lokálnych liakov a dennými teplotami okolo 30 stupňov Celzia. A so želaním, aby ste pekne strávili tieto víkendové dni, my končíme dnešné správy.